Softplan. Firma, v ktorej sa spája rodinná atmosféra s nastavovaním trendov v oblasti digitalizácie samospráv. Neveríš? Príď sa presvedčiť sám. Softplan pre mňa nie je tradičná firma. Ešte prednedávno by som neveril, že sa môžem tešiť do roboty, na chodenie do ofisu a celkovo na ľudí v práci. Produkty, na ktorých pracujeme, pomáhajú tisíckam ľudí a snažíme sa digitalizáciu v Nemecku posunúť na novú úroveň. V Softplane som kedysi začal ako študent a ostal som v ňom doteraz. A zo svojich skúseností môžem povedať, že to nie je typická firma. Či sa jedná o standing desk alebo vychádzanie v ústretí mojim osobným príležitostiam, Softplan sa vždy snaží nájsť riešenie a podporí ma. Softplan je miesto, kde mám pocit, že som viac ako len záznam vo firemnej databáze, ale som taktiež štangast pri kávovare. A nemôžem vynechať to najhlavnejšie, v office vždy máme čerstvý popcorn a zaužívané spoločné raňajky. Pridaj sa k nám a napreduj cestou, ktorú si sám zvolíš.